Ideme na terénny výlet do Rakúska, si pozrieť dva veterné parky, Spanberg a druhé Hohen-Ruppensdorf. Cieľom je ukázať, ako sa v praxi využíva veterná energia, tam, kde to aj reálne je nainštalované, s podobnými technológiami, ako sa plánujú na Slovensku. Nejčastějším důvodem, proč lidé nesouhlasí s větrnými elektrárnami, tak je vnímání negativního dopadu na místní krajinu. Část lidí se obává i hlučnosti, infrazvuku, dopadu na zvířata, ptáky. V lokalitách, kde se podaří projekty realizovat, tak lidé se postupně zžijí těmi větrnými elektrárnami a vnímají spíše ty pozitiva. Die Windkraft hat einen sehr starken Einfluss auf die Gemeinde Spanberg genommen. Wir hatten vorher gewisse Mittel nicht zur Verfügung, die wir jetzt zur Verfügung haben. Es ist auffällig, dass eben ein Zuzug kommt. Das heißt, wir sind keine Abwanderungsgemeinde mehr, sondern die Richtung geht eher in eine Zuzugsgemeinde. Das heißt, wir werden attraktiver für die Bevölkerung. Veterné elektrárne sú príležitosťou aj pre samotné regióny. Investori, ktorí zvažujú otvorenie svojich prevádzok, preferujú práve tie regióny, ktoré majú k dispozícii výrobu elektrickej energie z obnoviteľných zdrojov, medzi ktoré veterné elektrárne bez pochyby patria. Pri plánovaní projektu je dôležité dodržať odstupovú vzdialenosť, umiestniť minimálne 1000 metrov od dobytnej zóny, vyhýbať sa chráněným územiam, vtáčim územiam, spraviť si prieskumy, monitoringy. Keď sa toto všetko dodrží, tak ten projekt má veľkú šancu, že bude prijatý. V prípade, že má občan pripomienku voči projektu tak, ako stojí, tak opäť môže podať tú písomnú pripomienku. To neznamená, že keď ten proces raz akoby skončil, že nie je možné ten projekt nejako modifikovať. Už prebiehajúca dekarbonizácia priemyslu na Slovensku predpokladá relatívne vysoký nárast spotreby elektrickej energie v najbližšom období a veterné elektrárne sú práve jedným z riešení. Je to zelený, prakticky bezemisný zdroj. Áno, veterné parky nie sú strašiakom. Vyvrátili sme si mnoho hoaxov, načali sme aj do tej EI, takže vieme si predstaviť, ako by to mohlo fungovať. Ukážka samotných tých veterných parkov bola obohacujúca. Viac informácií na www.podpormevietor.sk.